Čo sa lidi? Moje meno je Gamerska. Dneska vás vítam pri novej série Odpovedám na otázky. Veľa ľudí. Nikto si to nepísal, mňa to proste napadlo. OK, a môžeme ísť hneď na to. Tablet. OK, ešte predom, aby ste sa už nepýtali po videi, mám tablet Huawei, ktorý nikto nepozná, mám 9%, takže rýchlo to urýchneme. Takže som kúkal, už som toto jedenkrát natáčal, takže niektoré otázky, toto poznám. Do komentára mi nikto nič nepísal. Teraz Miroslav Mirčík Richel mi poslal asi najlepšiu otázku z celého tohoto. A to Erik, prečo ti smrdí pravá noha? Tu máte. Fuck. A teraz počujete 100 chladničku, sorry, ale zapila sa. No, tak tu je moja pravá noha a nesmrdí mi pravá noha. A práve takto poslala správu, takže si idem kúknúť, že či to bude do videjka. Takže práve natáčam už videjko, takže... No, ja som mu povedal, že pôjde to na videjka, už to je vo videjku, takže... Merči, dokonca aj toho máte. Veľa z vás ho asi pozná. No, ideme ďalej. No, ideme na to, no. Počkajte, hľadám. OK, tu. Dominik Galus mi poslal, prečo máš rád fotbal. Už som to vravel, bohužiaľ to musím kopírovať. Ideme na to. Takže, mám rád fotbal, pretože tam máš spolužiateľov, tam chodia, takže aj s nimi sa zabavíme, kamošov tam všetkých mám, zabavíme sa s nimi, salanticky, skopínanie, bytie, nepočúvanie trénera, ale nie, ak sa na to kúkáte, tak komu je tréner, tak my ho počúvame, takedy zlobíme, OK, a bavíme futbal, pretože to je veľká sranda a nie som ako Gogo, že ho nebaví futbal, dislike. A zase poslala takú správu, takže počkajte chvíľku. Ja vám budem čítať správy. OK, ďalšia otázka od Domina bola, prečo mám rád našu triedu? Mám rád našu triedu, pretože tam mám už, ako som vravel, kamošov, spolužiakov a všetko možné a je tam veľká srandy a furt mi píše, takže počkaj. A vravel som mu, že teraz natáčam, takže nech pozdraví. No. Čo kýrkli? No tak nechce pozdraviť, ale ja som ho aj tak dal do videjka. OK. Jo, a mám rád, pretože je tam asi najväčšia sranda, úplne hočičo tam robíme, futbal tam hráme cez prestávky, bijeme sa, hočičo, natáčame videá a hočičo tam robíme. Hočičo. Aj furt kopírujem, fucking. OK. To by bolo všetko. Do komentára napíšte, ak sa vám videjko páčilo. A ak chcete, aby som to pokračovala, ak bude viacej ako 5 lajkov, tak natočím druhý diel. Takže sa snažte dať 5 lajkov, ak to tam nebude do večera, do rána, ak to tam nebude do rána 5 lajkov, tak viem, že v tom asi pokračovať veľmi ani nebudem. A nemôže to mať viacej ako 2 dislikey. Takže sa snažte a vlastne full. A to by bolo všetko. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite hodiť like, odber, komentár, dislike
a napíšte do komentára, čo sa vám nepáčilo a uvidíme sa na budúce.